Prečo? Pýtate sa v duchu, prečo taký názov? A prečo nie? Aspoň pár slov. Nie som filozof, len jednoduchý človek. V hlave však veľa myšlienok mám a odpoveď na ne hľadám. Správy zvrátenosti zo sveta pridášajú, človeku až vlasy dubkom stávajú. Prečo v svete toľko zla je? Nenávisť a vraždenie. Jeden druhého už nemiluje, o život ho pripravuje. Matky vražia svoje deti, deti svojich rodičov, brat zabíja svojho brata, kde sa pozrieš, sama skaza. Priateľ okradne svojho priateľa a takých správ je veru veľa. Doby ako z karáca rúcajú, ľudí i históriu pochovávajú. Prečo jedni len bohatnú a tí druhí idú ku dnu? Príroda sa často blázdí a to isté robíme aj my. Je veľa otázok, ktoré si dávam, odpoveď však nenachádzam. V celom svete zlo len vládne, dobro, láska už sú na dne. Kedy sa ľudstvo poučí, či až vtedy, keď svet zničí? Potom koniec sveta bude, no zmeniť to už nepôjde. Kde kráčaš, ľudstvo? Veď sa zastav, pozri sa späť, svoju skazu objav. Zničenú zem za sebou necháváš, zmeň svoje konanie, na čo ešte čakáš? Básen som napísal v roku 2012.